Takže poďte sa s nami pozrieť na našu izbičku. Pri vstupe je skriňa s zrkadlom a som tam aj ja. Čerstvo po prilete je tu kúpeľňa, ktorá má krásne umývadlo, mydielka, záchody, priestranná, zrkadlo, fén. Keďže to pozerám prvýkrát a tu je krásne veľký sprchový kút. Na taký prvý pohľad vyzerá čistý. Supríš. To je jediné, že uvažujem, jak bude veľmi hlučná izba. Sú tu prepájacie dvere, ktoré sú zatvorené. A takto pokračujeme ďalej do izby. Je tu televízor, poháre. Mal by tu byť minibar, volá kde, keď ho nájdeme. Tu je minibar a v minibare sú dve nejaké fľašky a dve veľké sladké. Vyzerá, že chladí, vzadu je až námraza. Takže sedeníčko, stolček, úplne nádherné dve veľké postele. Skúsim natočiť odtiaľ. To je jedna z vecí, ktorá je geniálna na Egypte, sú tie postielky. No a my máme výhľad ako keby na kopce. Takže... A trošku sa tu ozýva hudba, ale zatiaľ je to oka. Uvidíme, jak bude večer. Toto bude pobyt na 14 dní. Uvidíme, ako to pôjde. My to vyskúšať. Je to veľmi obľúbený hotel. Nazývajú ho najlepší v Safage v Hurghade. Takže uvidíme, aké všetky služby nám bude poskytovať a jak si budeme vedieť užiť tieto priestory. A dúfam, že budeme tráviť viac času vonku ako na izbe. A zatiaľ to vyzerá všetko dobre. Uvidíme, keď vyskúšame posteľ a podobne. Krásny dobrý večer, aj s Frantom zdravíme. Takže dneska sme sa rozhodli ísť do à la carte reštaurácie, ktorá je Flavor a vlastne nám donesú ochutnávku 15 jedel z rôznych krajín. Takže momentálne sa to deje. Tak sa majte krásne a zase na príbe. Objavila som niečo, čo sa zase nevidí a je samozrejme divné vám ukazovať obsah záchodu, ale v tomto hoteli behu upratovanie doslova, kde nájdete kvetinku v záchode živú. No krása. Tak len to som chcela, takže evidentne sa niekto krásne vyhral s upratovaním.